Frey, kdyby vám před zápasem někdo nabídl bod proti Slávii, brali byste ho? Ja som v podstate avizoval aj pred zápasom, že možno bod bude pre nás víťazstvo. Možno nie, určite sme tento zápas chceli hrať na víťazstvo, ale myslím si, že musíme rešpektovať tú silu toho supera. Slavia je ako, si myslím, že ako z našich manšaftov ten top, takže myslím si, že asi po tom zápase tú remizu berieme. Jak vám naboural plán zranění Tomáše Chorého, který musel nuceně opustit hřiště? Tak sami jsme viděli, že jako ten Tomáš je v dnešní době pro tomu z toho velmi, velmi důležitý hráč a hoci Manzia má svoje kvality, ale takisto musíme rešpektovat, že jakože ten Tomáš tam urobí penzum takej jiné práce a ubralo nám to trošku na tej kvalite, hlavne ten druhý polčas, že tie balóny sme nedokázali podržať a tým sme sa dostali trošku pod tlak. No ale zvládli sme to nakoniec a ďakujem. Tam sa ešte na skúsenosti z Plzní. Vy ste proti Plzni nebyli určite horším týmem, přesto ste stratili body a prohráli ste. Pomohli vám třeba ty skúsenosti z toho zápasu do toho dnešného duelu? Tak, to je asi ťažko to nejak ako tak porovnávať. Možno, že v tomto zápase trošku sme mali viacej šťastia, dá sa povedať, aj keď hovorím o taktiež som povedal, že možno rozhodne prvá šanca, tam mal zahraničiek v 3. minúte golovku, nedal, nakoniec potom zase naopak super tú prvú, alebo respektíve možno druhú malú šancu premenil, takže my sme sa zase dostali pod nejaký tlak, ale v konečnom dôsledku asi dneska ten bod nám v porovnaní s tou Plzňou asi bol naklonený k nám viacej ako ku Slavii. Kdy vy ste sa dozvedel, že dnes sa povedete mužstvo ako hlavní trenér díky nemoci Václava Jílka? Tak bolo to vlastne ráno, keď ten stav Vencu sa v podstate potvrdil, že to bude asi ťažšie a tým pádom nemohol dojsť, takže dneska ráno.